Chcel by som vám povedať všetkým mladým ľuďom, tým, že nepôjdete voliť, tým dávate svoj vlastný hlas Ficovi. Ak to chcete zmeniť 5. marca, prídite. Prídite voliť. Nestačí to len odkliknúť like alebo dislike. Treba vstať a ísť voliť. Kohokoľvek. Kohokoľvek. Lebo keď neprídete, ako keby ste volili Fica. Tak, šťastné ruky. 5. marec. Daj svoj hlas. Čau. Zdravím ovčarov, všetci nastúpení v rade. Smutno je mi, že ste sa zmierili robiť za dva padé. Aké krásne poslušne čakáte všetci v rade. Pripravení, odhodlaní potopiť veškerú mládež. Zdravím ovčarov vyššieho veku dôchodcovia. Kúknite do Nemecka, jak dôchodcovia brodia moria. Zvyšili vám to o euro 90 za rok. Kúpiš dvoje chleby, tak poď voliť, slaviť Fica, áno. Zdravím študentov, aké krásne je mať vlaky zdarma. Je to také výhodné, každý deň v inom meste káva. 5 rokov piješ, nespíš, skúšky vážne držím palce. Mám červený diplom, super zamestnať a úrad práce. A naše malé deti sakra fakt nemôžu za nič. Nemajú sa kde hrať, milióny miznú čári mári. 80 striko profildov je v parlamente. Slováci, zoberte to do rúk, konečne to zmente. Yeah.